komory a v podstate aj hovorca Slovenského klubu sokoliarov. Takže neustále, ako náhle mám nejakú príležitosť, tak sa snažím sokoliarstvo, poľovníctvo propagovať a aj médiá alebo prípadní záujemcovia sa na mňa obracajú s tým, aby som im poskytol rozhovor. Takže to sú naozaj stovky, možno tisíce, za celý môj život možno tisíce rozhovorov a článkov, ktoré som poskytol a obhajoval som sokoliarstvo pred verejnosťou. Z vášho pohľadu, ktorí ďalší skúsení známi, starší sokoliari by mohli tiež poskytnúť rozhovor vo vašej oblasti alebo krajine? Včera sme mali tú česť s Ivanom Maroším, ktorý už ale je vekovo veľmi v pokročilom veku. Nie úplne najstarší je pán docent Laco Molnár, ktorý je aj veterinár, je špecialista na dravé vtáky, takže naozaj je to človek, ktorý myslím si, že by mohol veľa fundovaného povedať sokoliarom. Tí, ktorí zakladali Slovenský klub sokoliarov, už sú väčšinou páni nad 80 rokov, takže možno aj niekedy tie vyjadrovacie schopnosti, aj tie rozumové schopnosti týchto ľudí už sú trošku obmedzené, ale naozaj je to možno aj Peter Šomek, ktorý je veľmi ale skromný, je to Marián Poliak, je to možno Ivan Maroši. Je veľa odborníkov sokoliarov na Slovensku, veľa z nich už zomrelo, naozaj špecialistov a tých zakladateľov klubu a treba im zložiť hold. A máme aj mladých ľudí, ale ktorí sú naozaj odborníci, vynikajúci sokoliari so sokolmi, s orlami. Takže myslím si, že človek, ktorý sa venuje sokoliarstvu, ktorý to robí so srdcom, robí to dlhodobo a robí to možno na úkor rodiny, voľného času, skoro profesionálne, tak každý z nich by mohol k tomu sokoliarstvu povedať niečo také, ktoré by mohlo zaujať aj iných a mladých sokoliarov. Ďakujem veľmi pekne za inšpirujúci rozhovor. Ďakujem aj ja za to, že som takýto rozhovor mohol poskytnúť. Thank you very much to both of you.